Antikódy je zbierka vizuálnej poézie Václava Havla. Táto zbierka je reflexiou spoločnosti a ľudí v nej. Prvý dojem. Sofistikované, inteligentný humor, tip, ale zároveň aj taký akoby priestor pre fantáziu, pre imagináciu, domýšľanie toho, čo je tam v tých básniach napísané. Laterna Magika od začiatku bola úzko spojená s filmovými technológiami v tých 50. rokoch a mala by sledovať ten kurz, mala by ísť vlastne s dobou. A tu by mal vzniknúť práve ten priestor ako časový, takisto pochopiteľne aj finančný, aby to Laterna Magika stíhala to tempo, aké dosahuje svet.